Dobrý večer. Ja som Hladný a teraz som sa rozhodol, že uvarím aj pre vás, aby ste vedeli, ako sa varí napríklad taký tom yum súp. A k tomu si spravíme aj rýžu, teda poďme na to. Na naše tom yum súp budeme potrebovať určite vývar, z ktorého pozostáva celá polievka. Tom yum súp je vlastne polievka s krevetami, teda budeme potrebovať naše krevety. Nezabudnúť na najdôležitejšiu ingredienciu, to je rybia omačka. Postupne si budeme predstavovať všetky ingrediencie, ako ich budem spracovávať v našej polievke. Teda si tam dáme na nášho vývaru, ktorý sa nám už robil dopredu. Do našeho vývaru budeme postupne pridávať naše ingrediencie. Máme tu citrónovú trávu, citrónová tráva. Odkrojíme koniec, aj druhý, teda vyhodíme. Trávu prekrojíme raz na pol, aby sme uvoľnili chute z našej citrónovej trávy, teda ju trošku potrebujeme opačným koncom noža trochu otvoriť a šup. Galangan. Moc sa nepredáva a do našej polievky patrí. Z neho odkrojíme takých 5 plátkov. Možno viac. Šustný do polievky. Ďalej tu máme zázvor. Dáme trošku zázvoru. Asi takýto kus. Ten očistíme, nastruháme do našej polievky. Polievka nám pomaličky začína vrieť. Dáme naše krevetky. Naša rýža vrie tiež. Ja som kúpil tieto nádherné jalapeňo, ktoré sa mi tam veľmi pozdávajú, mám ich tam veľmi rád. Nakrájame naše jalapeňo, jedno, druhé. Hlavnou ingredienciou v našom tom yum soup je takáto sambal pasta, je to vlastne papriková pasta, chili pasta. My tam potrebujeme na naše dve porcie, také dve takéto veľké lyžičky. Tak. Je to dôležitá ingrediencia, ktorú treba mať, ktorú tam treba kúpiť a treba tam dať. Šampióny mám rád, keď nie sú nejaké moc drobné nakrájané, teda nakrájať pekne na hrubo, na väčšie kúsky. Našu polievku premiešame. Ďalej potrebujeme kokosové mlieko. Máme tu jedno veľké balenie, nakoľko tam potrebujeme také 3 deci. Ďalšie kokosové mlieko. Ak nájdete trošku zabudnutý koriandrik, nehábite sa ho použiť. Koriander vám patrí, samozrejme. Takže trochu koriandru nastekáme. Vetre má veľké, šup s tým tam. Ja mám takéto pekné žlté parádajočky, ale dobre sú hociaké. Najlepšie sherry, aby boli, aby sa to dalo normálne jesť, ale stačia takéto krásne malinké polovičky. Rybia omačka, ktorá dosolí komplet a vyťahne všetky chute, ktoré tam potrebujeme. Dávame tam také 4 polievkové lyžice. Polievka vyzerá už veľmi dobre, to vám hovorím, a voní vymakanie. Limeta. Máme tu limetku, ktorú predtým havária. Padla nám naša jalapeňo. Trochu povolkáme, prekrojíme a vytlačíme do našej polievky.
Ešte môžeme trochu. Našu rýžu už máme v stave, keď je hotová. Vypneme ju. Výborná polievočka. Výborné. A naša tom yum soup je hotová. Tom yum soup a naša rýža.